starej pevnosti zasadli Komárňania k vojenskej hostine poprvýkrát. Podujatie prezentujúce dobový vojenský život a ponúkajúce gastronomické zážitky sa uskutočnilo v rámci cezhraničného projektu a poskytlo vynikajúcu príležitosť obohatiť naše mesto o nový rodinný program. Usporiadali ho totiž so zámerom vytvorenia novej tradície. Szeretnénk, hogyha a város rendezvény naptára gazdag legyen. Chceli by sme, aby kalendár podujatí mesta bol bohatý. V tomto roku sa uskutočnilo viac nových podujatí a festivalov, ktoré predtým neboli. Jedným z nich sú vojenské hostiny, ktoré sa práve teraz konajú. Najdôležitejším cieľom tohto podujatia je spojiť veci, ktoré nám poskytujú príjemné zážitky a zároveň máme možnosť spoznávať aj naše tradície. Myslím si, že je to vynikajúca príležitosť, aby celá rodina spoznala kúsok histórie a strávili spolu príjemný deň tu, v pevnosti, konkrétne v starej pevnosti, na ktorú sme právom hrdí. Organizátori sa zamerali na to, aby návštevníci zakúsili, čím sa mohli nasýtiť vojaci v Komárňanskej pevnosti v období revolúcie v meru 8. roku. Mori Okai napísal, že počas blokády Komárňanskej starej pevnosti generál Richard Guyon usporiadal pre vojakov veľkú hostinu. Možno, že nad ich hlavami lietali delové gule, ale oni aj tak dokázali hodovať. Dobroty zo stola vojenskej hostiny varili v rámci súťaže vo varení na otvorenom ohni. Profesionálne a amatérske družstvá usilovne miešali voňavý obsah kotlíkov. Jókaiho fazulová polievka. Mori Okai ju mal veľmi rád, Róza Laborfalvi pripravovala túto verziu a my súťažíme práve s týmto pôvodným receptom. Korhej levest. Ami hát nagyon sokaknak a kedvenc. Korhelskú polievku, ktorú majú mnohí veľmi radi. Je to v podstate kapustnica podľa starej receptúry z 19. storočia. Meso v nej, pravda, v tom čase nebolo, lebo dnes už do nej mnohí dávajú aj meso, alebo kosti, alebo údené stehno. Ale tu boli len údené párky, respektíve klobása, cibuľka opečená na masti a ďalšie koreniny, prísady, ktoré treba. Kým v kotlíkoch bublali vynikajúce jedlá, napoludne na Klapkovo námestie pochodovali vojaci v dobových uniformách, aby si čestnou salvou a položením vencov uctili pamiatku slavného generála revolúcie v meru 8. roku. Organizátori pripravili skutočný rodinný program. Nechýbali tvorivé dielne, bábkové predstavenie, pochod husárov a pešiakov v dobových uniformách a zbroji, ukážky z každodenného vojenského života a bojov.